Zdravím vás ľudia pri novom videu. Dneska si ideme zahrať Five Nights at Freddy's Ultimate Roleplay. Tak môžeme ísť do hry. Tak ideme do Character Creators a dneska si ideme spraviť Pit Spring Bonnieho. Tak som na to zvedavý, ako mi to pôjde. Takže ideme na to. Dobre, ideme sa tu kúknúť, čo je tu také superové, že je najviac na Into the Pit Spring Bonnieho. No, nenašiel som to tak. Tak ideme tam do úst. Sa kúkneme, že čo je tam také najlepšie. Ale nie. Najprv začneme úplne s tou hlavou. Dobre, tak čo to tu je také najlepšie? Tak poď, niečo tu nájdeme. Snaď. OK, máme tu feča, ktorý je celkom dobrý. Takže môžeme ho kúpiť za 20. To sa mi zdá, že je celkom dobré. A tak to ideme nájsť. A kúkneme, aké to má teda tie proporce. Snáď aké dobre. No tu ho máme fetch. Dobre, ten vypadá celkom dobre. A radšej ideme si pozrieť, aké iné ústa, než tieto Withered Bonnieho. Lebo určite budú aké lepšie. Tak sa to tu kúkneme, že čo to tu máme také. Ale mne sa to nezdá. Až prepáčte, že tam mám boucha zaznačených akože odberoch. Ale ja som ho mal ešte do tej doby, keď bol ešte dobrý, takže keď už bol zlý, aj tak som zabudol, že mám u neho odber, takže GG. A tak, ideme sa tu pozrieť ďalej, že čo to tu máme. No, fečové. No, to je celkom zmysel. A už sa na to teším, keď si už budem robiť toho Pit Bonnieho. Ľudia, ďakujem ináč, ďakujem za tie zriadnutia, 45 zriadnutí na tom futbale. Akože síce si hovoríte, že je to málo, ale pre mňa je to ešte veľa. Lebo jedno video, ako som robil to Staycam, tak to mal jedine tak 100 dáčo zriadnutí, čo som vám neskutočne rád. Ale aj to, čo som hovoril teraz o tom futbale. Ďakujem, že ma sledujete a môžete aj u mňa dať, môžete si aj u mňa dať aj like a odber, lebo mi to veľmi pomôže. No, poďme ku videu. No. Čo to tu máme také? No, Withered Bonnieho je asi také najlepšie. Ale ešte sa nebudeme do toho stáť, lebo je to určite lepšie. Je to v pohode. Celkom. Už viem, ako sa robí aj tie, jak sa to volá, miniatúry, takže by to malo byť dobre. Takže do komentárov napíšte tematicky Pit Bonnie a ja vám dám srdce. Dáme tu ďalej. A Rockstarové Freddyho. Asi to máme už na jednej ruke. O to som sa tu zatiaľ kecial sám úplne. No vlastne som vám hovoril. No tak ešte druhé Rockstar Freddyho. A kde je tá Spring Bonnie holka? No tu je. Tak. A môžeme ísť na nohy rovno.
ideme na to a dáme si tu asi Rockstar Freddyho. Teraz ideme zase na Rockstars. A teraz tu dáme, čo by sme tu mohli dať, aj Spring Bonnieho, tútok, no tu ho máme, túto máme, tak. Môžeme ísť na to. Lebo ja to vždycky tak, že farbím to vždy, keď už to mám úplne. Že ja si to spravím. Preto asi toľko toto video bude mať tak veľa minút. No. Tak. Ideme nájsť tú Spring Bonnieho nohu a tu ju máme veľa fečovú. A lepšia je táto. A teraz môžeme ísť na tie farbičky. No, tak začneme rovno s telom. Tak teraz to sfarbím. A bude to dokonalé. O, ja to mám mať. Ak si chcete zahrať túto hru, tak vám dám na obrazov, tak vám dám do popisku videa, ako sa to volá táto hra. Ja som taký začiatočnícky youtuber, ktorý má 100 odoberateľov. Ďakujem, ja si to veľmi vážim, že ste mi tak dali veľa, lebo to bolo neskutočne. Ja som bol totiž taký, že chcem dať 100 odoberateľov. A sa mi to splnilo, takže som to uslávil, len taký šortík, no nie, ani som to neslávil. A dal som vám tam video, že Gremok Freddy versus FNAF 2 animatroniky. A plus tomu Spring Bonnie. Či Springtrap. Tak hráme tu ešte ďalej. Aké tie farbičky. Čo bude supové a kvôli tomu môže to byť aj suprovejšie. A môže to byť ešte lepšie. A takže, už sme dokončili telo, čo je celkom dobré, lebo to bude aspoň lepšie. A ja si myslím, že môžeme ísť ďalej. A tak ideme dať toho Bonnieho. To je to asi najlepšie, čo to tak vypadá. Aj mne to príde najlepšie. Tak jo. A poďme ďalej. Ďalej. Nájdeme tu tú fečovú. Len som sa na niečo musel kúknúť. Tak preto počujete teraz tie kroky. Áno, presne tak. To hrozne milujem. Tak už farbíme toho fečča. Ja som mega spokojný. Nie, lebo dneska ráno som len tak našiel tie miniatúry, takže som to dal na to moje nasledovanejšie a na moje prvé video z Piggy. Ináč, teraz sa vám chcem u toho vyjadriť. Chcel som spraviť reakciu, ale také, možno o tom vydám, ale chcem vám to povedať. Ja som vtedy ešte nemal hlas odhárený, takže nechcel som si tam ešte tie svoje hlasy, že ešte som vtedy nechcel otávať svoj hlas do mojich 100 odoberateľov. Až vtedy. A kvôli tomu teraz chcem zvukami. A ešte sa vám chcem povedať, budú aj videá z Glover Garden, ale tie budem točiť len proste titulky, áno. Lebo proste je to aj také dobré. Ale všetky hry budem točiť akože svojou pravou tvárou. Či spravím hlasom. Ale teraz na Glover Garden budem dávať titulky.
Tak, hľadáme tú fečovú hlavu. No, ideme sa kúknúť. Tak. To je celkom dobré. A zase aj také trošku zle. Je to také, že preto som vám to chcel povedať, lebo vtedy som ešte nebol ten youtuber, ktorý som odhalil svoj hlas. Ja som to chcel odhaliť až za 100 odobrateľov. A potom ten jeden deň som spravil aj video. Takže GG. Nie, musím sa trošku odreagovať od toho GG. Nová závislosť. GG je, že good game. A nie proste, no, nechápem. Tak to ďalej. Tak, čo to tu máme? Tieto dve už nechápem, čo to má byť. Tak radšej to necháme tak. Ono je to celkom byť ťažké, keď si navrhnete, že aký to bude animatronik. A budem ináč točiť aj z tejto hry. Že najprv spravím postavu a potom vám ukážem, že čoho. Ináč jedno video bude aj jak som robil Jaxa. To si aj ukážem ešte, z čoho som robil tie časti, takže to poviem v ďalšom videu. Možno to ešte dnes natočím, ak budem mať čas. A nechce sa mi to úplne kesiať až do jedného. Proste, ono je to celkom aj trošku ťažšie. Keď si dáte spraviť miniatúru aj. To je náročné. Lebo vtedy som vôbec nebol zvyknutý na to, že aké miniatúry robím. Teraz hovorím pre toto video. Teraz nekomentujem tamto, ale chcem sa vám to snažiť vysvetliť. Lebo hej, ja som posledné 2 týždne netočil. Kvôli tomu, že som stále niekde bol, ale nepoviem kde. Ale proste som stále niekde bol, takže som nemohol. Akože bola tam síce Wi-Fi, ale som trošku tak prázdninoval. A teraz zase rovno do školy. No, že to vôbec neskončí. Ale tak zase chápem, že prečo nám je škola. Ale o tomto videu je hlavne rozprávať sa, že že čo budem robiť ďalej. Tak kedy som chcel robiť aj napíšte aj do komentárov, že čo by ste, akú suprovú hru mi tam napíšte. Buď aké običko, alebo tak. Je to v podstate jedno, že čo mi tam napíšete. Ak to nebude aká blbosť. Dúfam, že sa tam nezhodneme a nenapíšete mi. Akože kľudne môžem spraviť. Akože 99 dní, akože v lese, viete tú hru na Robloxe. Ale problém je taký, akože chcel som to, a ja tu mám obrazovku takú divnú, že proste hneď keď si to dám, tak proste ja ju mám ako, predstavte si, kedy ste pozerali si proste shorty, tak ja takto to mám proste. Ja som to takto mal. Tuto. Akože nehovorím viac o tom, že jak som mal to video. Tamto, čo som točil. A dal som tam na začiatku to moje intro, ale teraz to nebudem dávať, teraz normálne budem vás dáviť. Napíšte do komentárov, chcete mať aj intro, aké videá, že alebo by ste tam nechceli mať intro a hneď vás tam, že čaute ľudia. No to je práve to. Som to hrozne chcel vedieť. A teraz ďalej zase video. Tak, vidím, že tu sme už prestúpili na druhú nohu, čo je celkom dobré, lebo už to 14 minút točím, no už skoro 15. Akože takedy, keď si robím ako posahu, to je jasné, že mi to tak dlho trvá.
Proste to je tak dobre. Začiatovnícky youtuberi. To neviem. No. Už to mám skoro druhú nohu. Trošku som to teraz dal divno. A na konci bude aj taký, že aj ako to je proste. Že to ukážeme sa aj klasickej hre. Nebojte sa, že to nebudem tu ukazovať len tomto engine, kde sa to robí. Dobre, už budeme sa chlúpiť z tej druhej nohy a môžeme ísť rovno na hlavu. Čo ma celkom štve, lebo proste ja to nemám rád. No ideme teraz na uši, lebo to je asi tak jediné, čo by som mohol ísť robiť. A že na uši. A potom na konci na tú hlavu. A máš toho motýlka, aby som nezabudol. Lebo proste, prečo by som mal červeného motýlka, keď si to môžem aj jednoducho. No, asi on má vždy. Teraz vám ukážem tú fotku. Tak dúfam, že ste ho videli. A videli ste, že tam má ten motýlok fialový. Aj klasický Spring Bonnie má. Tak prečo nie? Keď je to prvá postava Fazbear Fight, tak prečo si ju nespraviť? Na budúce teda toho Jacksa, alebo môžem spraviť aj toho Funtime Freddyho Kandovej. Však viete z tej ďalšej sérii. Dobre. Že počujete také kroky, že kráčam, len sa poďme zase na čo kúknuť. No a teraz ideme na hlavu. To je celkom dobre. Toto je pekné. No, mne sa celkom toto podarilo. Videl som tam, jak všetci používali. Neviem, že to bol buď ten Pit Bonnie, alebo to robili niekoho iného. Mal som napríklad videl, že ako z tohoto kveča spravili aj toho, jak sa volá ten malý. Proste z toho spravili aj toho Sparkyho, ktorý je len taký ten hoax. Proste. No a teraz asi ideme na tú aký ten motýlek. No ten dog sa mi páči, ten ja som páči. A teraz ideme trošku, a teraz ideme ešte oči, aby to malo aspoň ten dobrý dojem. Tak. Červené oči máme a teraz stačí len už tam dať tie modré a asi to už bude. Stačí len to modré a už to tam bude. Tak. Vypadá to superovo. Teraz ešte to druhé oko. No. To je pecka. Dobre. A teraz už... To asi budeme mať už všetko stačení. Niečo no tamto modré spraviť, tak. A ešte to druhé. Tak, ideme do toho upír a tam si to už... No a vypadá to... No a vypadá to pekne.
Ešte si kúkneme kroky a už to bude tak asi hotovo. Tak máme to a proste bude to hotovo. Tak. A už máme aj bežanie, tak výborne. A jo. Vypadá to dobre. Tak jo. Ideme si to ukázať v hre a bude to super. Tak ideme si to ukázať v hre. Tak sme teda v hre a ideme si ho teda ukázať. Takýto veľký je. Ja si myslím, že celkom dobrá veľkosť a môžeme ísť na pódium. Aj emoty si na ňom ukážeme. Tak sa mi to páči. Ešte druhé. Tak to je husté. No to tretie, to je také, že dobre. Ešte emoty. Ešte aké glitch emoty. No, to je pekné. No jo, ja sa už sa učím z tohoto videa. Takže kúknete si môj YouTube kanál, že aké tam mám videá. A zatiaľ dovidenia.